Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník, v poslednej kapitole Dátum, na rade je level číslo 3. Mám vrátiť z daného dátumu deň v týždni. Teda nie deň v mesiaci, ako to bolo v minulej lekcii, keď sme použili metódu getDate, teraz použijeme metódu getDay. Vidíme, že prijímame datový objekt a z toho datového objektu môžeme získať deň v týždni tak, že použijeme už spomenutú metódu getDay. Lenže ak by sme to nechali takto, tak dostaneme čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu mi mala byť 0. Tu píše, že som nevrátil nič, ale to asi zapričinené interfejsom tejto stránky. Takže pre 0 to vracia nedelu, pre pondelok jednotku a pre sobotu 6. Takže my nechceme vrátiť čísla, my chceme vrátiť dni v týždni. Tak si musím vytvoriť pole dní. Bude tam z toho viacej. Tak začnem hneď na druhom riadku. Pre index 0 dáme nedeľu. Pre index 1 pondelok. Pre index 2 utorok. Pre index 3 stredu. Samozrejme, keby som to robil na slovenskej stránke, by som tu písal slovenské názvy. Pokračujeme štvrtkom, hromovým dňom. Nasleduje voľný deň, piatok. No a ešte mi chýba sobota. No, teraz musím premeniť to číslo, ktoré mi vráti tá metóda getDay na text. Takže dám pole dní a tú návratovú hodnotu využijem ako index. A keď to nedelá, tak táto metóda mi vráti nulu a nultý prvok v poli dní je nedela. Vyskúšam si to. Všetko je v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.